Povedzme si najprv, čo nie je a čo je odluka. Odluka nie je tam, kde jedna inštitúcia legálne zasahuje do života druhej. Napríklad v Anglicku je kráľovná aj hlavou anglikánskej cirkvi. Na návrh premiéra menuje biskupov a tí sú zasa automaticky členmi parlamentu. V Grécku je pravoslavná cirkev súčasťou štátneho aparátu. V škandinávskych krajinách majú štátnu luteránsku cirkev a panovník, a niekedy podľa zákona aj nadpolovičná väčšina ministrov, musí patriť k evanjelickému vyznaniu. V krajinách s väčšinovo katolíckym obyvateľstvom sú cirkvi a štát oddelené. Aj na Slovensku. Žiaden náboženský reprezentant nemá z titulu svojej funkcie priamu účasť na štátnej moci. A od pádu komunizmu ani štátna moc nevstupuje do vnútorného života cirkvi. Odluka tu už dávno je. O čo teda ide? Povedzme to jednoducho. Zdá sa, že ide o peniaze. Pretože od čias osvietenstva, napriek meniacim sa politickým systémom, u nás funguje model, v rámci ktorého je istá časť prostriedkov na chod cirkvi hradená cez štátny rozpočet. A už počujeme krik. Štát. Prečo má cirkvi platiť štát? Veď nech si cirkvi financujú ich členovia. No dobre, ale vari to už nerobia? Samozrejme, že áno. Väčšina potrieb cirkevných spoločenstiev je hradená priamo teda zbierkami a milodarmi účastníkov bohoslúžieb, ale menšia časť určená takmer výlučne na platy duchovných, ktoré mimochodom štartujú pod úrovňou minimálnej mzdy, je hradená nepriamo, teda cez štátny daňový systém. Aha, takže predsa tých nenažratých farárov a ich zábavky platí štát? A prečo z mojich daní? Oponujú niektorí. Ja som ateista. No tak si najprv ujasníme pojmy. Kto je to štát? Štát to nie je akýsi imaginárny mimozemšťan, to sme my všetci. Štát tvoria občania a prostredníctvom volených zástupcov rozhodujú aj o daniach a ich použití. Absolútna väčšina občanov štátu je členom niektorej cirkvi a samozrejme, že platí aj absolútnu väčšinu daní. Väčšina občanov, teda okrem malej kričiacej menšiny, považuje činnosť cirkvi za spoločensky prospešnú. Cirkvi predsa poskytujú svoje služby všetkým, každému, kto o to má záujem, a robia to zväčša takmer úplne bezplatne. Preto ich financovanie aj z prostriedkov získaných od všetkých členov občianskeho spoločenstva je len logické a oprávnené a nie je to vôbec láskavosť nejakého politika či strany, ktorým by potom cirkvi mali byť vďačné a lojálne prikyvovať. Aj iné inštitúcie sú financované z prostriedkov všetkých občanov, bez rozdielu. A sú pritom financované oveľa štedrejšie. Je to súčasť logiky celého spoločenského systému. Dá sa diskutovať o percentách, ale princíp nikomu rozumnému nevadí. Napríklad aj tí, ktorí nechodia do divadla, opery či filharmónie, im prispievajú zo svojich daní. Málo kto vie, že 4 divadlá, 2 filharmónie a jeden tanečný súbor stoja ročne daňových poplatníkov toľko ako všetky cirkvi spolu. A nikto im predsa neradí a netvrdí, že by hrali istotne lepšie a slobodnejšie, keby nedostali nič. Na podporu športu išlo napríklad v minulom roku z našich daní viac ako trojnásobok sumy určenej pre cirkvi. A je to v poriadku, je to ešte podpriemer voči európskemu štandardu. A to nespomíname iné oblasti, ako je napríklad podpora menšinových kultúr a folklóru. Nikto nenamieta, keď sa z daní väčšiny podporuje aj kultúra menšín. Práve preto je len logické, keď sa z daní väčšiny prispieva na cirkvi, ktoré reprezentujú duchovnú kultúru, s ktorou sa identifikuje väčšina obyvateľstva. Napriek tejto jasnej logike by niekto ale silou mocou chcel z tohto rozvetveného systému solidárnej účasti vyňať práve a jedine cirkvi. Argumentuje pritom, ja cirkvi nepotrebujem, prečo ich mám podporovať? To je dosť smiešný argument. Ako by teda mal fungovať daňový systém a celá spoločnosť, keby každý v daniach prispieva len na to, čo on osobne považuje za potrebné pre seba. Podľa takejto logiky by teda zdraví ľudia mali protestovať, nech si lekára zaplatia chorí, keď ho tak potrebujú. V školách nech každý žiak platí prístupe do triedy, no a armáda asi by na seba mala zarábať lúpežnými zahraničnými výbojmi ako kedysi v stredoveku. Políciu by sme asi mali zrušiť a nahradiť privátnymi platenými ochrankami pre bohatých. Áno, niekde vo svete to ešte majú takto. Na Slovensku to ale takto nefunguje. U nás aj občan z Medzilaboriec, Tvrdošina alebo Skalice sa skladá zo svojich daní na plat sopranistky, violončelistu alebo šepkárky v Bratislavskej opere, filharmónii či divadle a takisto aj na opravu hokejovej Steel Areny v Košiciach či na futbalový štadión pre Slovan Bratislava.
Mimochodom, na ten posledný išlo v minulom roku z jeho daní viac ako na všetky cirkvi dokopy. A to bez toho, aby sa ho na to niekto pýtal, či mu to vadí alebo nie. Takýto priemerný občan te preto považuje za logické, aby bol z jeho daní platený aj miestny kňaz. A to aspoň tak, ako violončelista Bratislavskej filharmónii. Veď služby kňaza, na rozdiel od Bratislavského filharmonika, môže reálne využívať každý deň. Štátny príspevok na chod cirkvi vykresľujú ako problém tí, ktorým duchovné potreby väčšiny občanov môžu byť ukradnuté, pretože presahujú rámec ich úzko materialistického vnímania. A možno im naozaj nejde ani tak o peniaze, ako o ideu, podľa ktorej náboženstvo je opium ľudstva. A preto, kým sa ho nepodarí celkom zlikvidovať, tak ho treba aspoň maximálne znemožniť. Niekoľko prorokov takejto vízie, ale radšej hovorí o peniazoch. Veď peniaze sú vždy šteklivou témou. Ľudia na to skočia. Možno. Teda, za predpokladu, že väčšina ostane naozaj nesprávne informovaná a teda manipulovateľná. Ale verím, že na tom nie sme ešte až tak zle. Takže na záver. Odluku cirkvi a štátu už na Slovensku máme. Dosiahli sme ju v novembri 1989. Táto odluka funguje, a to aj s existujúcim systémom financovania cirkvi. Štátny ateizmus a agresívny antiklerikalizmus sme tu už tiež mali. S marxistickou, zezáckou, červenou kravatou. Nefungovalo to. Nebude to fungovať ani s liberálnejšou, pestrofarebnou kravatou.